Bude všetko v poriadku. Diana Vlajočka, časomiera príprava. Nech sa páči, dámy, trať je vaša. Košík nakrútený, takisto nabraté voda v hladicovom vedení. V tejto chvíli už je aj na rozdeľovači. Tak pekný čas sa nám slubuje. Kategórii žien klasika. Terče zostrelené, dámy a páni, kľudne tlieskajte. 22,85 stotín sekundy. A ten lepší terč najavo 22,42 stotín sekundy. Veľmi pekný čas v kategórii žien klasika. Sme mohli práve vidieť.